Ešte drž. Poriadne. Poriadne. Poď. Poriadne. Zober. Takže, milí priatelia, ja tu mám nejakú časomieru 8 minút. Dnes, keď som sem išiel, moje meno je Peťo Živý a hrám sa už 6 rokov na veľa miestach. Úplne som až prekvapený, kde všade ma život donesie. A tak som veľmi šťastný, že teraz v centre Bratislavy, v lone Bratislavy sa dejú takéto veci. Lono, pozrite sa okolo seba, jak to vyzerá. Nádhera. To znamená, teraz ja prajem nám všetkým, aby sme tu zrodili tie najlepšie čerstvé impulzy, ktoré potom ako správni Slovania dostanú iba vtedy silu, keď to dáme do činov. Pretože to, čo pôsobí, nie je to, čo rozprávam, ale to, čo žijem za tým slovom. Takže to, čo nám Slovanom prajem, aby sme si zo sveta zobrali tie najlepšie impulzy, tie perly a nie všetky tie markety a nejaký odpad. Nech to nám dojejú do našej krajiny a nech to nemusíme mať v našej krajine, teda v iných krajinách, ale nech to majú tí Slovania v tej krajine. Takže ja nám prajem všetkým, aby sme tu dnes porodili také dobré semienka, hej? Oplodnili túto brati slávu. Sláva bratstvu, sláva toho, že sme spojení niečím ešte hlbším, kde sa cítime ako nejaká rodina. A nie pokrvná rodina, ale ako rodina, ktorá rodí, ktorá sa cíti, rodí nejaký nový impuls, ktorý ju rozohňuje, nenechá ju spať. Takže v lone Bratislavy nech zrodíme tie správne semienka, tie slová, keďže sme tí Slovania. Dnes ja som tu samozrejme preto, aby sme sa zahrali. A prosím, nie všetci, a teraz postavme sa a ideme to robiť, iba tí, ktorí chcú. To je tá nová doba. To je tá sloboda. Nie socializmus, že keď sa povie, že a teraz prosím vás všetci, postavte sa, tak nás sa tá minulosť až tak... Toto je tá minulosť, že tak náročne tí slobodní ľudia ako niektorí podvihnú, že dobre, nebudem to robiť tomu rečníkovi, že by som sa nepodvihol, všetci to robia. Takže priatelia, sloboda. Ja sa chcem hrať iba s tými, ktorí sa chcú hrať, ktorí chcú zobudiť tú aktívnu silu, ktorú máme my k dispozícii ako dospelí ľudia. Lebo my nie sme len dospelí ľudia, ale v nás je aj detstvo. A to detstvo, to je také darebáctvo. To sú všetky príkazy, presvedčenia, dohody s týmto svetom, ktorý sme urobili veľmi malý. A tí malí, keď započujú niečo,
a pripomenie im to z minulosti nejakú situáciu, tak my ani nevieme prečo sa nechováme ako dospelí ľudia, ale práve ako deti. Takže preto, aby som takúto veľkú skupinu ľudí, keďže sa hrám naozaj po celom, dosť veľa po svete, tak pripomínam, čo sme tu všetci, prosím, sloboda, seba spojenie. Robím to, čo ja chcem, napriek tomu, že neviem, aký super rečník ma môže vyzvať k neviem čomu super, vždy. Ja sám seba počúvam. Mne sa veľmi páčilo minulý rok, jak som bol v tom, jak sa to volá v Prahe. A tiež som mal takto vystúpenie pred rokom a ja som to nazval sebehnutí v hnutí. To znamená, že sme tu, povedzme, nejaké hnutie, ale ešte predtým, aby toto hnutie mohlo byť zdravé a šťastné a naplnené a tvorivé a komunikatívne a to, čo všetko sa tu hovorí, potrebujem vedieť rozlíšiť to sebehnutí. Čo som ja v tom celku? A ešte predtým, než vystupujem k niekomu, vedieť, aká je moja pozícia. Pretože v tých rôznych ideológiách, čo sú veľmi pekné veci, keď veci prichádzajú zvonku, tak je to taká dogma často. Takže skôr to sebe vnútri, tá ideológia nech žije vo mne a tá seba motivácia. A nie zvonku mi niekto povie, sloboda v práci je to najlepšie. Nie. Takže to hnutí je nádherné, ale vedieť byť v ňom slobodný. Tak, nuž. A nás tu dneska čaká aj pohyb. A ja nikdy neviem, keď takto idem na pódium, nie je možné, už iba 3 minúty, tak to musíme urobiť rýchlejšie. Takže, prípadne to pretiahneme kúsok. Aj to sa dá. Viete, že to sa dá hýbať s tou štruktúrou? Ešte ukazuje mi tam niekto z organizácie, že áno, možno o 1 minútu myslela. Ale, priatelia, najprv, ak chceme zrodiť niečo nové, musíme to staré nechať rozpadnúť. Ja som mal v sebe veľké myšlienky lásky a všetkého toho možného už pred veľa rokmi a zistil som, že nejde mi to žiť, kurník šopa, kde je problém? Kurník šopa, to lásko, kde to je sloboda, kde to je, prečo toto nedá žiť? A zistil som, pretože vo mne ešte mnohé staré, ešte dokonca v tele to je. Staré je v tele, tie štruktúry, ktoré sme si vybudovali, keď sme vstúpili do tohto sveta, staré štruktúry, staré chodničky. A tie treba nechať rozpadnúť. Staré štruktúry. A ako? Takže ich proste zničíme to vyššou silou, ktorou sme, a to už sme my dospelí. Takže dnes, tí, ktorí sa chcete pridať k svetovému, naozaj toto som ani ráno nevedel, že čo sa tu stane, pretože som musel počkať, že keď prídem do tej miestnosti, ako tu hovorila tá dievčina s tým francúzským niečím príbehom, že z okolia prichádza inšpirácia, takže ja som musel nechať prísť inšpiráciu z okolia. Nuž, keďže je tu tržnica a vymieňame si všelijaké zaujímavé veci, tak sa tu všeličo môže udiať a jedna z vecí je, môžeme nechať rozpadnúť štruktúru. To znamená, sedíte tu v nejakej štruktúre, hej? Môžeme si to zažiť. Tu je tento rád, ten. Takže tí, ktorí chcú, môžu, tí, ktorí sú na kraji, ktorí môžu teraz hýbať, proste o jednu niekde sa posunúť tou stoličkou. Tí, ktorí sú vpredu zase tou stoličkou, tí, ktorí vzadu, normálne zmeníme ten tvar. To je štruktúra, áno. Najprv iba jeden krok, hej, proste urobte prvý krok, cap. Výborne, teraz ak môžete zastaviť, stop, to bol prvý proces, prvá vlna zmeny, výborne, čo sa udialo. Kameruje, dobre, dievčina. A teraz tí, ktorí ste sa nemohli hýbať, lebo tá štruktúra bola pre vás pevná, ale už sa vám niekto uvoľnil, vy môžete tiež, tí druhí, sa doposunúť do tej štruktúry. Hej? Takže vy, ktorí ste boli zovretí, lebo sa okolo vás nikto nehýbal, môžete zmeniť tú štruktúru. Áno, výborne. Alebo druhá vlna, hej, tí, ktorí proste chcú sa druhýkrát pohnite úplne a krúne to mente riadne. Však sme tvoriví ľudia, činom, Slovania to potvrdíme. Áno, výborne. Cítite, sa rozpadá nejaká štruktúra. Toto treba urobiť, aby sa to nové mohlo zrodiť. A teraz, priatelia, kľudne pohnite ešte viac. Kľudne, nebojte sa, to sa hneď dá späť. Výborne, kľudne také kruhy môžu vznikať, ako tu nejaká bunka. Áno.
Ja budem k tomu hovoriť malý pokec, ja sa hrám naozaj na veľa miestach Československa a všade, kde prídem, zmením štruktúru, pretože ten priestor treba pripraviť na to, aby mohlo sa zrodiť niečo nové, tak tá stará vec musí odísť. V tej škole, z ktorej ja mám všetky tieto akože múdrosti a hry, tak oni to nazývajú pohyblivá trieda. Takže my sme boli naučení, ale to treba používať, ako to človek chce. Kreativita, flexibilita, pružnosť. Tak. A ešte posledný krát, ešte raz to môžeme zmeniť. Už máme 5 sekúnd po mojom programe, vidíte? Sme proti štruktúre. To je život. Nádherne. Rodíme tu nové štruktúry. Nový život, to je nová štruktúra. Ale čo nám bráni, to sú tie staré štruktúry. A teraz, priatelia, povedzme, máme novú štruktúru. Čo sa deje v novej štruktúre? Vedeli by ste si predstaviť slobodu naživo v geste? Napríklad, ja vám ukážem sloboda naživo v geste. Tvorivosť, hej? Ukazujem na seba, o mne to je, o mojej pýche, ak mi niečo nejde. Je sloboda naživo. Kreativita. Tu končí moja hranica. Seba môžem meniť, hej? A teraz, priatelia, hej, tieto nové štruktúry, môžete sa kľudne každý sám za seba postaviť. Chvíľku ešte majte v sebe taký nápad, že ako by som stelesnila slobodu naživo v geste teraz, keby som mala možnosť. Každý sám pre seba si to môže teraz chvíľku pozrieť. Hej, to môže byť také, že... Priatelia, humor je veľmi dôležitý pri týchto nových štruktúrách. Každý sám za seba si to môže urobiť nejakú štruktúru z vás. Z vás. Takže, prosím, tí, ktorí už dostali nápad, môžete postupne začať kvitnúť ako kvety. Kľudne sa môžete postaviť, urobiť slobodno naživo. Alebo niečo. Áno, tam môže prvá. Áno. Kľudne tak zostaň, prosím ťa. Áno. Áno, presne, mám nápady, hľadám. Áno, skoro zlietnem z toho, čo do mňa ide. Áno, presne, pohyblivá, prečo by niekto mal byť ako socha. Áno, áno, presne tak, treba vedieť krídla, rozmávať štruktúru a uvoľnenie, presne tak. Áno, presne tak, áno, peace, áno, áno, vlny, frekvencie, presne tak. Áno, presne tak, áno, uvoľnenosť. Ďakujem vám veľmi nádherne, ďakujem. A teraz vám poviem niečo veľmi zaujímavé. Prečo je to tak dôležité sa hýbať, zničiť v sebe akúsi tvrdosť, ktorú sme dostali ako deti, akési také rozbehnuté chodníčky. Tá tvrdosť, to sú staré presvedčenia a tie musíme dať preč. Tie my musíme objaviť, že sú v nás, lebo ináč neporodíme žiadnu slobodu v práci. Iba dospelý, skutočne dospelý človek môže urobiť slobodu v práci. Iba skutočne dospelý. Ale nikto z nás tu nie je skutočne dospelý, to môžem garantovať. Sú v nás také staré presvedčenia, staré z detstva. Keď si ich nájdete, budete k sebe úprimní, každú myšlienku si v sebe tak pozriete, skade prichádza, tak zistíte, že mnohé sú z detstva. A to zároveň nám aj dáva naše reakcie a často sú tie reakcie napnuté. Takže priatelia, ja vám všetkým prajem veľa uvoľnenia, lebo iba vtedy sa dostanete do tých kreatívnych častí seba samých, do tých kreatívnych tu niekde. A tu vzadu, to sú tie naše staré, veľakrát, že sme sa museli ochrániť spred sveta, takže sme sa tak čudne prispôsobili, seba potlačili, ale to sa dá zmeniť, priatelia, to je dobrá správa. Takže ďakujem vám pekne za všetko a nech sa vám darí v nových štruktúrach. Zničiť tie staré.